Tak ahojte priatelia, no chceli ste prank, takže som pripravil prank na Silvu, chceli ste, písali ste mi aj na Facebooku súkromné správy, že mám urobiť taký prank, že ju nechcem, že ju podvádzam, že jak bude reagovať, môžete teraz pozrieť, že jak reaguje na také veci, no a dúfam, že to dopadne dobre, že mi nerozbije hlavu, lebo ja ju lepšie poznám, ja viem, že ona keď má výpadok, tak poriadny, no ale tá urobíme. Idem to pripraviť všetko a začíname. Takže sledujte nás, nezabudnite dať odber, like, koment. Majte sa zatiaľ. Silva. Čo mi varíš? Tebe určite nič. A daj mi pokoj. Že daj mi pokoj. Aj hej. Ale to čo sa tak chováš, aké by ti včeli utekli, odleteli, utekli, rozbehli sa. Čo? Ty si sa fajne rozbehol. Ale hej, čo, Robo? Povedz, čo? O čo ti ide? Ta čo zase však hovor, ty? Nič len na pletky počúvaš. Daj mi pokoj, Robo. Že daj mi pokoj. Hej, hej. Tak čo mi fajne varíš? To tebe určite nič. Tak čo? Ty chod tam, kde si bol celý deň. A čo? Môžeš ísť. Čo celý deň? Hej, hej. Jak celý deň? Hej, ja neviem, kde si deň bol. V robote. Hej. A doma potom. Prečo ma klameš, Robo? Ale prečo ťa ja klamem? Ja ťa klamem, prečo? Prečo by som ťa mal klamať ja? Čo si zase počula? Ja neviem, to povedz mi ty, kde si bol celú noc. Ty mi povedz, Robo. Čo celú noc? Tá, hej. A celú noc určite nie. Lebo prišiel som večer domov. No, a kde si bol? A ty si spala už. No, kde si bol? Tá s kamarátom, s kamarátmi. Hej. Hej. Už na čo si počula, ja viem. Hej. Tak hej. Tak nechceš mi nič povedať. Ho robí. Na kamer zniš ma kde tepenom. A co ti mám natepeno? Čo ti mám povedať? Mám ti povedať pravdu? No však hej. No kde si bol? Ja s ňou som bol, no. S ňou som bol. S kým? A toto, čo počúvaš, to te pletky, tá tam som bol. Ty sa ešte smeješ? Hej, Robo. Lebo ja čakám, že za čo vystrojíš, hej. Zbal si veci a môžeš ísť. Vypadni, Robo. A kde mám ísť? No, peňo máš, kaj ma iné stéžal. Povedala by som ti. A kde máš ísť? A kde mám ísť? A ja nemám kde ísť. A kde mám ísť? Čo si? Zbal si veci a vypadni, ti hovorím. Pekne ti hovorím, vypadni. Ja nejdem nikde, tak čo si... Tak tu nezostane, nie? Tak ja si zbalím veci a ja odídem, aby si vedel. Ani ty nemáš kde ísť, tak kde pôjdeš? No, peňo mastuke, kde pôjdem? Hej, hej, bož mi ideš na nervy. Nič nerobíš, len lingaruješ v poslednom čase. Nič len lingaruješ a lingaruješ, ale... No a povedz mi, kto je to tá? No, koji noda? Ale ja už s ňou nemám nič. Dneska som s ňou končil.
Robo, zbal si veci a vypadni. Ja som už končil. Ty ho veľmi pekne. Vypadni, Robo. Mám ťa dosť. Však už sa tebe budem venovať. No tam mne sa venovať určite nemusíš. No, vidíš. Co, more, pejal prokoda? Vidíš, ak... Zdalitko vec, ja vypadím. Vidíš, jak so mnou jednáš. Ty hovorím pekne. No, a prečo so mnou tak, ale prečo so mnou tak jednáš? Tá ty mi povieš len tak, z ničoho nič, že máš inú, prídeš si domov, ja král, popratané, navarené, čisto. Tam chodíš ty na variona takú, ma, no, hej, ma nachoď, abo me lako lahušku metka, len ano môj kakej mutkera, zmizni, vypadni. Ty hovorím, vypadni. Ale však... Daj mi pokoj. Neplač, čo plačeš? No ešte ja plakať budem. Len aby si ty neplakal, dávaj pozor. Zbal si veci a vypadni, ti hovorím. Silva. Nie, Silva. Silva už není. Tam choď. Počúvaj. Tam choď, každý kde si bol. Každý človek... Silva spravi. Už není. Každý človek urobí prešľad. A ja som tiež človek. Tiež. Sa milím. Ľudia sme omylní a ja som prišiel na to, že mne s nikým tak dobre není, jak s tebou. A ja už som skončil so všetkým. A veríš mi? Sivko, zrandávam Gavriolu, to není normálne s ním. Zbal si veci a vypadni. Choď preč, Robo, choď preč. Lebo uvidíš, aký cirkus tu ja spravím. Vypadni. Oj, oni pitkám na vade pro čudos. Čajet! Vypadni! Čaje, počúvaj, poviem ti, že už nebudem chodiť nikde. Mište? Nebude, počúvaj, uvidíš, budem doma s tebou stále. Nie, choď preč, veď tu a malá kama v tebe tiež. Vypadni. Nechcem s tebou byť už. Vypadni. Zbal si veci a môžeš ísť. Vypadni, ti hovorím pekne. Vypadni, staďal. Fuj, že sa nehambíš. Fuj, však to veľká hamba. Ale ja som nemal nič s ňou. Ja nemal si z ňou. A či... Hej, vypadni, ti hovorím. Vypadni. Nerozprávaj čaje, ešte deti sa dozvedia. No však to poviem aj Robkovi, aj Toťovi, aj Silve. Veľká hamba čaje, nerozprávaj. Hamba? Mal si sa hambiť vtedy, jak si z ňou bol. Mal si sa hambiť. Vypadni ti hovorím pekne. Choď preč, Robo. Choď preč. A jak prídu deti, ja poviem. Tak čo im povieš? Ja ťa už nechcem. To dobre, keď ma, ale čo... A čo sa smeješ? No len pávaš mi, čo sa smeješ? Tak ja len tak sa smejem. Čo sa smeješ? Len tak sa smejem. Vypadni von. Lebo... Že vypadni už, ja mám dosť. Hej, hej, budem sa starať. No, čo mi varíš? Tá... Počúvaj. Kolbasa, kaj se bare anglenca. Čahe! Počúvaj. Vypadni. Vieš dobre, že ja musím jesť. No, však chod tam nech ti navarí ona, kde si bol celú noc. Však nevie variť. Nevie variť? Za to ti hovorím, ja budem s tebou. Nie, so mnou už nebudeš, môžeš ísť. Ty mi robíš fajné papáničko. No, so mnou už nebudeš. Ja už nechcem, Robo, ja už nechcem. Chceš? Nechcem. Ty mňa nechceš? Nechcem ťa už, vypadni. Šum. A kde 30 roky čaje? No. 30 roky čo? No a kde si to teď? No a na čo si myslel? No len povedz mi, na čo si myslel? No len povedz mi, Robo, poviem na čo si pravdu, myslel? Poviem ti pravdu, na nechcem. Teba som myslel. No? Jože sa prehambíš, vypadni. Na teba som myslel, naozaj. Vypadni ty. Vypadni. Choď preč. Dobre. Pôjdem preč. Pôjdem heď. No, tá zbal si veci, ja môžem ale ísť. Ale ma neuvidíš. No, tá užar. Už ťa neuvidím, tá odpadne. Ale ja idem zo Slovenska, idem heď. No však choď, to ťa trime. Ja idem heď. Však choď, však ja ťa nedržím. Mal si mysleť vtedy, čo si spravil. Nie teraz. A čo toľko utieraš? Čaje? Ty, buď rád, že utieram, že robím. A čo ma sú? Buď rád. Čo a zmizni ma nepašalo jaká, zmizni ne. Počkaj, jak príde Ďoďo, Robko a Silva, poviem im von, že čo so mnou robíš.
A čo s tebou robí? Že sa nehambíš, vypadni. Čo s tebou robí? Ja hovorím, vypadni, zbal si veci a vypadni, hej. Si, tak choď zbal mi veci, najdem. Ešte ja ti, to ja ti nezbalím, ja zoberem tak a všetko von hodím. A čo ďoďo? Ty vieš dobre, so mnou nemôžeš. A čo ďoďo? Čo? Čo on? Čo ďoďo? A odpoveď to je medzi vami, tá čo? Aj. Tá čo ma zbije? Tá nezbije ťa. No tá potom? Ale ti povie, že sa vôbec nehambíš. Nie. Fuj, taký starý cap, dedo. Hej, fuj, že sa nehambíš. Chceš, aby som ti povedal, fuj, že čo povie ďoďo? Čo povie ďoďo? No len... Že uňho som bol, nikde som nebol, nikde kamera upre. Garuďom. Tam je kamera hore, schoval som, vidíš? To je prank. Oda sa tu pale... Hej, ja som, jak zmizím? Ja som tam bol zmizím. Uňho naschval. Hrali sme karty. Fú. Jahed. Zmizni. A vidíte. Silva mi aj tak varí. Ja je Silva. Čo mi varíš? No. Daj mi pokoj. Risotto mi varí. Zase risotto. Nervózna je teraz. Vidíte? No to tak mám potom s prankami. Vy sa zasmejete, ale ja mám doma toto. Cirkus je revan. Tak čaute. Silva. Daj mi pokoj, Robo, daj mi pokoj.